A teraz prejdeme k meditácii meta. Pokiaľ tá poloha, v ktorej sa nachádzate, vám nie je príjemná, tak skúste neotvárať oči. Oči zostanú zatvorené, ale nejako zmente tú polohu, tak aby vám bolo príjemnejšie. Dobre, urobte si pohodlie. Takže začneme najprv od nás samých. A keďže to nie je vždy úplne jednoduché, mať sa rád, plne sa akceptovať a želať si všetko dobré, môžeme si pomôcť. Môžeme si spomenúť na to, ako sme vyzerali, keď sme boli malí, na nejakú fotku, ktorú máme v pamäti, keď sme boli dieťa. A spomeňme si, ako keď teraz, ako dospelí ľudia, ideme okolo nejakých detičiek, alebo ja neviem, zvieratiek. Ako sa v nás vo vnútri niečo pohne, aký je na ne milý pohľad a ako im želáme všetko dobré, aby sa im darilo, aby boli ochránení, aby neboli smutní, aby boli takí šťastní, ako ich možno práve v danej chvíli vidíme. Takže takto nejako podobne sa budeme pozerať na nás samých. Hej? Predstavíme si sami seba, ako sme boli nejaké to malé, bezbranné dieťa, ktoré toho ešte tak veľa nevie, tak veľa veciam sa čuduje, tak veľa vecí je preňho zázračných a nepochopiteľných a snaží sa ich spoznávať. A chce sa tešiť a radovať a hrať sa a spoznávať všetko príjemné v živote. Tak takto sa teraz pozeráme sami na seba a želáme si. Kiež by som bola šťastná. Kiež by som bol šťastný. Nepredstavujeme si, čo konkrétne by sme mali mať, aby sme boli šťastní. Vybavíme si možno ten pocit, aké to je byť šťastný. A želáme si jednoducho žiť v tomto stave. Zažívať šťastie. Kiež by som bola šťastná. Kiež by som bol šťastný. Kiež by som bola zdravá a plná síl. Kiež by som bol zdravý a plný síl. Kiež by som bola v bezpečí pred všetkým vonkajším aj vnútorným nebezpečenstvom. Kiež by som bol v bezpečí pred všetkým vonkajším aj vnútorným nebezpečenstvom. Kiež by sa mi darilo v živote robiť všetky rozhodnutia v múdrosti a v láske. Teraz pozornosťou prejdeme
k nejakej bytosti, ktorá je nám veľmi drahá, blízka. A budeme meta posielať tejto bytosti. Môže to byť človek, nemusí. Kiež by táto bytosť bola šťastná. Kiež by táto bytosť bola zdravá a plná síl. Kiež by táto bytosť bola v bezpečí pred vonkajšími aj vnútornými nebezpečenstvami. A rozhodovala sa vo svojom živote vždy v múdrosti a v láske. A teraz si vybavíme niekoho, kto je úplne neutrálny v našom živote. Možno niekto, okolo koho sme len tak letmo prešli dnes. Kiež by táto bytosť bola šťastná. Kiež by bola zdravá a plná síl. Kiež by táto bytosť bola v bezpečí pred všetkými vonkajšími aj vnútornými nebezpečenstvami. Kiež by sa jej darilo v živote rozhodovať v múdrosti a v láske. Teraz pozornosť presunieme na niekoho v našom živote, s kým nemáme úplne harmonický vzťah, kde sú možno nejaké spory alebo pocit ublíženia. Uvedomíme si, že aj tento človek, takisto ako my a všetci ostatní, iba túži po láske a po šťastí. Snaží sa ich hľadať a nevolí si možno na to vždy tie najlepšie cesty a nástroje. A keby to videl, tak by to určite robil inak. Kiež by táto bytosť bola šťastná. Kiež by bola zdravá a silná. Kiež by táto bytosť bola v bezpečí pred všetkým nebezpečím, vonkajším aj vnútorným. Kiež by robila všetky rozhodnutia v živote z múdrosti a z lásky. Vnímame teraz oblasť nášho srdca. Možno tu niečo cítime, možno nie. Je to v poriadku. V každom prípade zo srdca vysielame všetky tieto želania, priania. A teraz sa v našej pozornosti úplne otvoríme
A tieto priania budeme vysielať na všetky smery, všade okolo nás, všetkým bytostiam do blízka aj do ďaleka, malým aj veľkým, bytostiam, ktoré nepoznáme a nikdy sme ich nevideli, aj tým, ktoré sme už uvideli a ktoré ešte len uvidíme. Ľuďom v našom blízkom okolí, aj vo všetkých ostatných krajinách, na všetkých kontinentoch. Aj zvieratám, všetkému živému. Kiež by všetky bytosti boli šťastné. Kiež by všetky bytosti boli zdravé a plné síl. Kiež by všetky bytosti boli v bezpečí pred vonkajšími aj vnútornými nebezpečenstvami. Kiež by sa všetky bytosti v živote rozhodovali v múdrosti a v láske. Nech sú všetky bytosti šťastné. Vnímame teraz oblasť nášho srdca. Vrátime sa pozornosťou naspäť do tela, do oblasti srdca. Uvedomíme si, aké sú naše pocity, či niečo cítime a kde. Ak nie, aj to je v poriadku. Takáto je prítomnosť práve teraz. Trikrát sa zhlboka nadýchneme, vydýchneme a potom môžeme otvoriť oči a stretnúť sa opäť s ostatnými na obrazovke.